Vo filme Mickey, ktorý prichádza do kín si hlavnú úlohu bossa mafiánskeho podsvetia Mikuláša Černáka zahral fantastický herec Milan Ondrík, ktorý je dnes mojim hosťom. Krásny dobrý deň, Milan. Ďakujem pekne za pozvanie. Ahoj. Ja som veľmi rada, že si prišiel. No, veľmi rád. S tebou vždy. Fakt? A hej, hej. Vnímam ťa už dlhšie. Mám pocit, že sa snažíš pozerať na ľudí rovnocenným pohľadom a nesúdiš, takže veľmi rád budem robiť s tebou rozhovor. Ďakujem ti veľmi pekne, to si ma teraz naozaj potešil, ale poďme k tebe, lebo ty si dnes dôležitý. Ja sa ťa spýtam tak po svojom. Mňa veľmi totiž to zaujíma taká tá prvá reakcia tvoja, keď si sa dozvedel, že je tu možnosť hrať takúto postavu, postavu Mickeyho. Ono to bolo o tom, že ja som dlhšie vnímal to, že sa pripravuje film. Mal som medzi tým inú prácu a keď som bol oslovený producentami, či môžem prísť na kamerové skúšky, tak som sa veľmi potešil a chcel som tú rolu dostať, pretože odmala, odjak živa milujem tematiku, mafiánsku tematiku a vedel som, že naše slovenské 90. roky sú veľmi veľmi zaujímavé. Myslím, že až dokonca, že sú svetovou raritou. Takže som sa veľmi tešil, keď som tú ponuku dostal nakoniec po kamerových skúškach, ale potom prišiel moment, že som si uvedomil, že ja to musím aj hrať. No. A to bolo o tom, že akým spôsobom to uchopiť, pretože málokedy sa stáva, že herec dostane postavu človeka, ktorý je ešte žijúci a ide o to, že či ho máš kopírovať, alebo vlastne... A potom som si povedal, našiel som takú kľúč, že vlastne ja nejdem robiť dokument, idem robiť umelecké dielo, ktoré sa volá film, o období 90. rokov na Slovensku, ktoré bolo veľmi výrazné. A som sa toho chopil a spolu s výborným vodítkom, to znamená, že scenár Mira Šifru a režisérom Kubkom Kronerom, myslím, že sme dospeli k zdarnému koncu. A film som videl nedávno, prvýkrát a som spokojný. Niekoľko momentov v tejto tvojej odpovedi ma zaujalo, že vlastne máš pravdu, to, čo si presne povedal, že hráš postavu, ktorá žije. Áno. Je to iné pre herca? Je to iné, pretože máte, že otázka bola, že čo mám kopírovať? Keď som si to predstavil, že budem kopírovať, tak to by bola paródia. Ja som si postavil a povedal, že ja si musím vytvoriť vlastný charakter, ako robím bežne v divadle, alebo vo filme, a inšpirovať sa tou postavou. Samozrejme, že niektoré momenty som chcel skopírovať, pretože sú ľuďom všeobecne známe. Videá, archívne zábery a tak ďalej, a tak ďalej. Niektorú situáciu som sa dokonca snažil zahrať totožne. Môžeš aj povedať ktorú, alebo nechceš prezradiť? Hej, môžem povedať napríklad oslava narodenín, ktorá bude vlastne v dvojke, v Černákovi. Alebo rôzne priznania, odhaľovania obeti a tak ďalej a tak ďalej. Že dokonca, keď som pozeral na kontrolu, tak som sa sám seba trošku zľakol, lebo som sa sám videl ako konkrétnu postavu, ktorú hrám. Ale to znamená, že sme šli dobrým smerom. Ale nechcel si ho kopírovať žiadnom. Nie, nechcel som ho kopírovať a ja som mu to aj sám povedal, že aby o tom bol uvedomený, že nejdem robiť kopiu, ale idem robiť filmovú postavu, filmový charakter, ktorý je inšpirovaný tou dobou. A aby to aj všetci tak brali, aby sa nezľakli ešte tí, ktorí sa boja, ktorí sú na slobode, ktorí boli v tej partii, ktorí by mali možno aj sedieť, že vypovedáme o nich ako dokument, alebo nejak právne, súdne, ale my, nech sa neboja, lebo robíme umelecké dielo, ktoré sa volá film. Ešte k tomu, ako sa dostanem, lebo ty si už krásne naznačil, že ste sa s Mikulášom Černákom evidentne stretli. Hej. Sa spýtam otázku, ale to sa úplne odveci, prepáčte, milí poslucháči. Taký herec ako ty, musíš chodiť na kamerové skúšky? To je úplne odveci otázka, ja viem, ale ma to akože zaujalo. Ja idem veľmi rád, pretože film nie je o tom, že si obsadíte konkrétneho človeka alebo vo svete nejaké hviezdy, ale ide o to, že to musíte zapasovať. Rozumiete, že napríklad, keď mám hrať s nejakou manželkou,
napríklad v tomto filme Rebeka Poláková, mm-hmm. moja mamka Anička Javorková, s ktorým sa poznáme už dlho, alebo niekto ide ku mne hrať moju frajerku, alebo namiesto mňa, tak ja niekedy sám viem pochopiť, že oni na tú kameru viac sedia. Rozumiete, že ja nie som ješitný herec, že ja som to nedostal. Akože málo kedy sa mi to stáva. Ale poviem tak, že častokrát som aj v inej pozícii, že ja som k niekomu, ako keby na kamerových skúškach, ale v poslednej dobe skôr zažívam to, že ku mne idú na kamerové skúšky. A to aha. sú moje kamaráti, kolegovia. Mm-hmm. A nemôžem ani... to je zakázané ukazovať sympatie väčšie k tomu alebo k tomu, že čo si ja predstavujem. Ja sám cítim, že kto sa pre ten film viac hodí. Mm. A nebol som urazený, a to hovorím úprimne, aj keď som bol na kamerové skúšky s mojimi kolegami pre nejaký film uh-huh. a ja som to nedostal. A pretože potom prišla iná príležitosť a možno, že dokonca aj lepšia. Mňa to len akože zaujalo z toho dôvodu, že nepoznám presne, ako chodia tieto veci u vás hercov, tieto castingové. No aj napríklad, ja keď som šiel na casting na Mikyho, tak ja som akože bol taký vtedy viac chučí. V tom období som myslím, že dotočil jeden seriál modného návrhára. A to môžeme povedať, to bol seriál Iveta. Áno, a išiel som do kontrastnej postavy, čo som vlastne aj chcel, aby som sa aj fyzicky zmenil. A ja sa rád fyzicky mením, pretože no to nie je jednoducho na Slovensku. V zahraničí a za morom to je jednoduchšie, pretože tí herci dostanú na to... na tú prípravu čas možno aj rok, že kde vlastne chodia a stretávajú sa s ľuďmi, psychológmi, s trénermi, neviem čo. Mm-hmm. A my toto musíme všetko robiť pri našom hereckom povolaní, čo je napríklad divadlo a všetko okolo toho. Ale ja som v tom striktný a dávam si pozor, aby sa mi postavy nemiešali a nikdy netočím veci naraz. Že vlastne keď mám nejaký projekt, tak medzi tým, alebo do toho neviem si predstaviť, že by som točil v podobe Mikyho, keď som mal fúzik a bol som nabratý a neviem čo, príklad modného návrhára. Veď toto, aj že preto to sa... som nebol v tom projekte. Aha. Wow. No dobre, k tomu sa dostaneme podľa mňa ešte, že ako si sa musel zmeniť. Ale vyššie, povedzme to hneď teraz, niekto nie toto. Ty si musel kvôli postave Mikyho pribrať? Nie, musel, ale chcel. Po dohode. Chcel. Áno, pretože všetky tie zábery, ktoré som videl, tie... Ako som hovoril, že nechcel som kopírovať, mm-hmm. ale tú podobnosť sme chceli nejakým spôsobom dosiahnuť. To znamená, že výborné bolo, že na internete bolo, že keď bolo zrejme, že to budem hrať ja, tak bolo napísané, že taký malý krpec, chriašťa chce hrať Mikyho. To fakt. Áno, a na to som veľmi pyšný, lebo málo kedy odpovedám, ale to som odpovedal, že áno, aj pachohybský zbojník mal 2,50 m. Takže verte tomu, že Mikuláš Černák je podobnej veľkosti jak ja, ale nešlo o to, aby to bola kópia. Vedel som, že musím pribrať, pretože herecká práca je o tom, že v tej sa vám mení chôdza, mení sa vám gesta a tak ďalej, ktoré si ešte prispôsobujete a podporujete, a v tom filme uvidíte, že je to naozaj trošku iný človek, ako som reálne ja. To sú veľmi zaujímavé veci, toto, čo mi rozprávaš. To si človek normálne bežne ani neuvedomí. Ako sa dá pribrať 10 kg? Ťažko. Pre mňa je obnovu jednoduchšie chudnúť, pretože pre chudnutie nemusíte robiť nič. To znamená, že... To, čo si povedal, pretože... vieš, čo musím ja urobiť pre chudnutie? Nie, ale to prestať naozaj, žrať. Že vlastne ja som veľmi hyperaktívny a vlastne len prestanete jesť. Ja nie som ten krabičkový a že ten zdravý. A ja keď mám chudnúť alebo schudnúť, mm-hmm. ja len prestanem jesť a viacej sa hýbem. Mm-hmm. A mne to jedlo vôbec nechýba mm-hmm. a vidím ten úbytok. Napríklad som si minule uvedomil, že hral som v divadle postavu. Niektoré volám, že to sú také, že tréningové postavy, to znamená, že viac ste fyzicky namáhaní, a potom sú psychologické postavy, mm-hmm. ktoré hrám. A paradoxne pri fyzických postavách, kde skáčem 2,5 hodiny na javisku, tak niekedy schudnem 2 kila, ale pri tých, kde sedím a mám strašne veľa ťažkých monologov alebo textov mm-hmm. a rozprávam zásadné veci, schudnem 3 kila a nehybem sa. Že vlastne to je veľmi zaujímavé, že wow. ten mozog vás dokáže viac fyzicky odvodniť ako to telo. Hej. Zaujímavé. Čiže ako si teda pribral tých 10 kg v posilke? No, tak, hej, že namiesto
knihy som vymenil za činky. A viacej som, samozrejme, že som bral nejaké proteíny, viacej som jedol, že vlastne je v tom logistika o mnoho väčšia. A dôslednosť. To chudnutie ja robím nezdravo, ale to priberanie som musel robiť zdravo. Zdravo však. Mm-hmm. A vieme si ťa teda vizualizovať, ako vyzeráš v tomto filme. Máš fúziky? To boli tvoje reálne? Alebo áno, moje reálne. Moje reálne, pretože aj v divadle som niekedy mal, ako keby, neviem, keď som hral dobrodružstvo pri Obžinkoch, tak som hral maďarského grófa Lajoša. Tak som tam som mal lepené fúzy. A veľakrát sa mi stalo, že až ešte som sa nemohol šmiať a ma to svrbelo, pretože ten chlpok, keď vám ide do nosa a vlastne to štiekli strašne, tak ja som vedel, že musím mať reálne fúzy. Mm-hmm. Nosil som ich asi tak rok s pauzami, ale všimol som si, že aj moje okolie začalo nosiť fúziky. Myslím si, že teraz už je to moderné a myslím si, že aj po tom filme začne byť moderné. Si dal nový trend. Myslím, že ten trend už je aj svetový, že sa vracajú späť veci, ktoré boli predtým. Ako to riešiš? Napríklad teraz mi napadla taká zaujímavá otázka, že tvoje okolie, ale náš, že tvoje okolie nie, my fanúšikovia, verejnosť a tak ďalej, vidíš, že počúva, ten Milan nejak naberá, zrazu nosí fúzky a ty vlastne nemôžeš ešte povedať o tom projekte. Lebo je to v začiatkoch, ako to riešiš? Tak to bolo o tom, že akože moje okolie vedelo, že čo robím, čo točím, že sa na to pripravujem. A treba povedať, že ten film bol dlho pripravovaný. A to, že keď už to točíte, tak to je vlastne ako keby už len tá čerešňa na torte. Aha. Lebo ten film sa vyvíjal veľmi dlho scenáristami, prípravou, zháňaním financií a tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, že ja som chcel byť zodpovedný. A pre mňa bolo najmenej sa ako keby pripraviť, naučiť texty. A vedel som, že na tú prípravu mám nejaký čas. Chcel som byť dôsledný a na tú postavu som sa pripravil tak, že ja som si to natáčanie už len užíval. A snažil som sa to zjednodušiť všetkým, aj režisérovi, aj scenaristom, aj mojim kolegom. Aby som nebol ako kameň na nohe, gula na nohe, ale aby som bol pierk vo vetre pri natáčaní. To je milé. Ani na sekundu si nezapochyboval niekedy, samozrejme v tom dlhodobom procese, presne ako hovoríš, kamerovky, písanie, scenára a tak ďalej, že toto bude blbosť, že som to zobral. Vieš, čo myslím? Nie, nezapochyboval som, pretože som mal dôkladne prečítaný scenár a vedel som, že odkiaľ a kam mám smerovať. Film sa točí tak, totiž to, že ja som mohol natočiť koniec filmu na začiatku natáčania. Musel som to mať naštudované, ale s pomocou Jakuba Kronera sme, myslím, že poctivo pracovali. Išlo o to, že zaujímavé bolo to, a to chcem povedať aj tu, keď sme mali prvý rozhovor o tom, že sa natáča ten film, tak ľudia ten film vychválili a odsúdili hneď na začiatku a pritom neprečítali jednu stránku zo scenára. A ja som hovoril, že počkajte, vydržte, uvidíte. A teraz po zhliadnutí vlastne prvého dielu Miky v kine sa mi hrozne uľavilo, pretože áno, že dosiahli sme to, čo sme chceli. Že nejde o to, že obhajujeme niekoho alebo niečo, ale ide o to, aký dosah to má dopad na našu minulosť. A je to naozaj, že niekedy naozaj, že srandovné. Mhm. Niekedy dojímavé a niekedy veľmi mrazivé. Ak si správne... A je to hlavne naše slovenské. No, veď toto. Ak si správne spomínam, sme sa rozprávali pred chvíľočkou, máš 44 rokov. Ako si ty reálne, akože, ako Milan, ako súkromná osoba, spomínaš na toto obdobie, ako si ho to prežíval? Lebo vieš, každý to máme inak nastavené. Ja som to prežíval tak, že som bol na v neskoršej puberte a v správach bolo to, že vybuchlo nejaké auto, niekoho zabili a vôbec som k tomu neprikladal nejakú dôležitosť. Bolo to pre mňa úplne bežná súčasť života a neskôr som si uvedomil, že ak sme to mohli žiť, že prečo sme sa neozvali alebo že prečo sme to nezastavili.
Teraz si dovolím povedať aj vetu, keď som sa stretol s Mikulášom Černákom, tak povedal, že a v tom som mu naozaj veril a povedal, že Miňo, keby nás stopli skôr, tak sme to nemuseli dotiahnuť tak ďaleko. Práve naopak sme boli podporovaní. A to bolo pre mňa zásadná odpoveď, čo mi povedal a vlastne aj pri tvorbe tejto postavy. A teraz si kladiem otázku, že akú žijeme súčasnosť a obávam sa, že naše deti nám povedia, že prečo ste sa neozvali. A ja odpoviem na to, pretože to bola naša súčasnosť a budem sa za to asi aj hanbiť. Preto chcem povedať, že učme sa zo svojej histórie, zo svojich zlých krokov. Ja sa to snažím robiť sám. Nehovorím to preto, že niekoho chcem poučať ako národ alebo tých druhých. Ja začínam od seba. Že ja som urobil veľa chýb v živote, ale snažím sa byť lepším človekom tým, že nesnažím, že sa snažím tú chybu neopakovať. A keď si to uvedomím, že wow, neurobil som tú istú chybu, tak viem, že som kročík ďalej, aby som bol lepším človekom. A to znamená, že nie, že vy ste zlí, ale ja začnem od seba. A takto by som si prijal, aby všetci sme začali od seba. No už, poďme k tomu stretnutiu s Mikulášom Černákom. Uh-huh. Ako k tomu prišlo? Takže som od produkcie dostal telefonát, že mám možnosť sa s ním stretnúť. Uh-huh. A či to využijem. A ja som ešte to nedopovedal, ale povedal som, že samozrejme. Pretože bol by som neprofesionálny herec, keby som to nevyužil. Veľmi rád som tam išiel a chcel som sa pýtať na konkrétne otázky. Nie ako sudca, nie ako človek, ktorý súdi človeka, mm-hmm. ale ako herec, ktorého zaujímali veci, že ako sa z takého chlapca a z takých chlapcov z dediny, ako som vlastne aj ja, mohlo stať to. A nedostal som inú odpoveď, ako som čakal, že, a to som už spomenul, že tiež oni nevedeli, že kam sa dopracujú. Mm-hmm. Oni tiež nerátali s tým, že kam to aj zajde. Ale ja som si hľadal aj rôzne odpovede, že ako keby ospravedlnenie pre postavu, ktorú hrám. Hľadal si? Hľadal som si, hej. Mm-hmm. Že vlastne, že ako k tomu prísť. A ja som si to pomenoval tak, že som si predstavil, že to bol vojnový stav. Mm-hmm. Kde vlastne, keď nevyhráš ty, vyhrá niekto iný. Vyhrá niekto iný. Hmm. Momentálne žijeme dobu, neviem, aj rusko-ukrajinský konflikt a ľudia, ktorí páchajú možno, že neviem, či sa dá povedať, že ešte väčšie zverstva, ale páchajú, tak sú na slobode a sú generáli. Na Slovensku, chvála Bohu, niektorí ľudia sedia, ale bohužiaľ, niektorí sú na slobode a nič sa nedeje. Veľmi rád odpoviem aj na to, že veľa sa ma pýtajú, že aký je môj názor, lebo sa rieši, že či majú pustiť Mikuláša Černáka. A moja odpoveď je taká, že ja nie som súdca. Súdiť môžu pozostalí, súdiť môžu obete, uh-huh. súdiť môže Boh, súdcovia. Nie ja. Ja na to nemám právo. Ale čo môžem povedať je to, že skôr ma mrzí, že strašne veľa vagabundov je na slobode, ktorí by mali sedieť. Nie je to, či by Černák mal byť pustený. Hej, ale to mi tu dva dneska v tom podcaste. No jasné, podcaste. Samozrejme. Ale to je vlastne len toľko, že iba to poznamenám. Alebo strašne veľa reakcií bolo, že glorifikovanie mafie. Že glorifikujem no. A neviem čo, že ako sa boli také, že ako sa ja pozriem svojim deťom do očí. Áno. A takéto veci ja hovorím, že akým právom vy si beriete bo už moju rodinu a tak ďalej, ale neviem, ja nesúdim ani týchto ľudí, ktorí mňa chcú uraziť a napríklad pod falošnými menami píšu cez internet. Ja na rovinu poviem, ja som Milan Ondrík a toto hovorím na rovinu. M.O. nie ako mimo obraz, ale ako Milan Ondrík. A tak keby si zase chcel byť taký pokrytec nejaký, alebo taký nejaký plítky, tak budeš hrať princov v rozprávkach, nie? Máš to vybavené? Nie, keby som bol všeobecný, tak teraz tu nesedíme a nerozprávame sa o mojich filmových
úspechoch. Tak. Robíš to dobré, Milan. Robíš to dobré. A ešte ma zaujíma ten Mikuláš Černák. Ty si mal trošku, akože keď sa s ním išiel prvýkrát stretnúť, neviem, koľkokrát ste spolu boli, ale evidentne ste si týkali, keďže ti hovoril Miňo. Týkali, áno. Mm-hmm. My sme sa hneď zoznámili a to bolo o tom, že ja som tiež nevedel, že kam idem. Išli sme tam s Mirom Šifrom aj s prvýkrát aj s Kubkom Kronerom, uh-huh. aj s Radkom Gerigom, ktorý je producent. Uh-huh. A tiež som nevedel, že čo. Bola to dlhá procedúra, kým sme sa tam dostali. Ja som nevedel, že či ideme za sklom sa rozprávať, alebo že či ideme takto. Takže ten seriál za sklom, prepáč, úplne mi. Hej. A to bolo o tom, že sme tam došli a po nejakej polhodine nás nakoniec doviedli do miestnosti, kde sedel, kebyže nemá vedomosť o tom, že čo sa stalo tých rokov, keď bol vonku. Ano. Tak veľmi príjemný človek, ktorý sa opýtal, či môže týkať. A ja som povedal, že samozrejme. A ja som na tie 2 hodiny zabudol. Ja som zabudol na 2 hodiny, že sa rozprávam s Mikulášom Černákom, ktorého poznám z 90. rokov. Ale ja som myslím, že na to reálne nezabudol. Ja si myslím, že som sa rozprával s iným človekom, ako bol v tých 90. rokoch. Som o tom presvedčený. Bolo to zaujímavé stretnutie, ale z mojej strany som to bral čisto profesionálne. Ten dopad na to, potom som sa trošku zľakol, keď som si vlastne uvedomil, že s kým som sa ako keby skamarátil v aute cestou domov, tak som sa trošku rozochmel. Až potom, hej, po tom stretnutí prvom, hej, neskôr. Ale na to druhé stretnutie som bol už pripravený a som si hovoril, že to beriem čisto profesionálne. A ja som to potom aj Mikulášovi povedal, že som sa trošku potom zľakol toho, že a on ma ubezpečil o tom, že nemal si za čoho zľaknúť. A som mu povedal, že vieš, lebo že ja by som teraz šiel s tebou na pivo, ale v tých 90. rokoch by som sa asi bál. A potom som mu povedal, že ja by som sa asi s tebou nechcel stretnúť, ale keby si ty chcel, asi by som sa musel, že? On sa na to zasmial, ale som si istý, že som rád, že som sa stretol som v takejto pozícii a nie v pozícii, keď vlastne tá organizovaná skupina fungovala. Rozumiem ti úplne. Niekedy človek má taký zvláštny rešpekt, hlavne keď sa s niekým stretne a proste vznikne taká energia alebo niečo. Ty si mu kládol rôzne otázky, si mi to povedal. Nemal si niekedy taký, že akože nie, že strach sa opýtať, ale vieš, tak uvažoval, opýtam sa o to, neopýtam sa o... Nie. Čo si sa ho bál opýtať? Nebál som sa ho nič opýtať, pretože on bol veľmi otvorený a nebál sa žiadnych otázok. Na žiadnu otázku nezostal ticho, na všetko mi odpovedal, ale vždy povedal, že nie je to ospravedlnenie, čo ti teraz poviem, ale bolo to tak a tak a tak. To znamená, že vždy bol ako keby slušný v tom. A bolo vidno, že mu bolo ľúto niektorých vecí, ktoré sa udiali, a som si istý, že keby sa dal vrátiť čas späť, že by to vrátil, a tak ako aj ja ako človek rozmýšľam, že tú chybu by neopakoval. Som o tom presvedčený. On si je vedomý toho, že robili aj zlé veci. A to ma ubezpečilo k tomu, že hľadal som tam tú iškierku nádej, aby som tú postavu mohol obhajovať aj vo filme. Že vlastne, že vypovedať o tom, aby sme možno, že nešli do zlých chodničkov. Pretože to má veľmi ťažké následky nielen pre rodiny, ktorých sa to týka, ale aj pre konkrétnych ľudí, žijúcich alebo reálne zatvorených. Tak. Mám ešte jednu otázku, ktorá možno súvisí práve s tým vašim stretnutím. Uh-huh. Tak by som sa ťa to opýtala. On ťa musel nejakým spôsobom schváliť? Že áno, toto je herec, toto je Milan Ondrík, ktorý môže hrať
vo filme Mickeyho, hej, tak to by som to povedala. Ono to bolo aj rôzne, na rôznych fórach diskusných bolo, že on ovplyvňuje tento film. Nie je to pravda. Mm-mm. Nie, nie. On len pomáhal, chvála Bohu, pretože vďaka jeho reakciám a vďaka jeho dialogom sme mohli vstúpiť vyslovene do kuchyne tej rodiny. Keď hovorím do kuchyne, tak vyslovene do kuchyne aj vo filme. A hovoriť vlastne vety, ktoré sa v tom období diali. Vďaka geniálnemu scenaristovi Mirovi Šifrovi, ktorý vlastne sa tomu venoval dlho. Nie je to všeobecný film, ako boli natočené na Slovensku o 90. rokov, ale je to vlastne konkrétny príbeh konkrétnej rodiny. Vidíte tam dôsledky, ako to ovplyvnilo tých ľudí, ich blízkych a tak ďalej a tak ďalej. Bolo to dôležité. Ja som bol na prvom stretnutí a už som bol vlastne vybratý v castingu a nešlo o to, že on ma schválil. Mal som tú možnosť. A on potom povedal, že je veľmi rád, že to budem hrať ja. Mm-hmm. Tá informácia sa mi dostala. Ale ja si myslím, že preto, pretože som si našiel spoločné veci, hlavne čo sa týka začiatku našich životov. To znamená, že dedina, výchova, zodpovednosť, práca, tvrdá práca. A ja som šťastný, že tie chodničky sa mi nespojili tak ako s ním, mm-hmm. ale že boli iným smerom. A o mnoho desivejšie je to, že si uvedomím, že to nebol psychopat. Že to bol taký človek ako ja. A že keby ma možno ten osud nasmeroval trošku inak a rôzne životné okolnosti, tak sa obávam, že by som mohol dopadnúť podobne. Ja ďakujem Pánu Bohu za to, že mám šťastný život, na slobode mám zdravú rodinu, mám prácu, ktorú milujem a môžem rozprávať skrz povolanie, ktoré milujem, o rôznych osudoch našej krajiny. Ten film zachytáva, ak sa môžem veľmi jednoducho opýtať, aké obdobie? Viem teda, ja už viem od teba, to viem, že to 4 roky, mm-hmm. intenzívne 4 roky, odkedy vlastne Mickey bol autobusár. Tak to bolo? Film začína od toho, ako chlapci, bratia, zarábali v Nemecku mm-hmm. na robotách. Mm-hmm. Vrátia sa na pohreb svojho otca. Uh-huh. A tak začne celý príbeh. Príbeh pre mňa to strašne doteraz také zvláštne, že ja som si myslel, že to bolo dlhšie obdobie, ale ono trvalo cca 4 roky. Uh-huh. Kým vlastne sa z nich stalo to, čo sa stalo. A ovládli musím povedať spolu s predstaviteľmi štátu našu uh-huh. krajinu. Veľmi veľa týmto predstaviteľom vyhovovalo, že máme takúto skupinu, pretože bolo po revolúcii a veľa aj zahraničných podnikateľov sa snažilo ovládnuť túto krajinu, mm-hmm. takže bolo vyhovujúce, že niekto to ako keby v odzovkách čistil, ale potom vznikali vojny vnútorno-štátne a ten film je preto tak zaujímavý. Pretože to je až že vlastne pre mňa teraz si predstavím, že čo sme natočili a že keď som to hral, tak som sa tak hral, že wow, že to je perfektný scenár. Ale keď si uvedomím, že ja hovorím o reálnej našej histórii, tak to je neskutočné. Že preto ten film je strašne silný a strašne zaujímavý. A treba sa ho ísť pozrieť. No jasné. My sme sa spolu rozprávali ešte o jednej veľmi zaujímavej veci pre mňa a to je, aby to teda nebolo prepáč iba o tebe, o tom ženskom uhle pohľadu, že vlastne to, čo sa tam dialo okolo, tvoja manželka, Iveta, uh-huh. ktorú hrá Rebeka Poláková, uh-huh. a tvoja mamina tam, hej, že vlastne my tam vidíme, alebo uvidíme v tom filme aj tento príbeh, ako to oni prežívali. Pre mňa aj v tom scenári je najsilnejšie, aj v tom prvom dieli, čo je vlastne teraz je v kinách Mickey, tak tam je najzaujímavejšie to, že ako to vníma konkrétna rodina. Uh-huh. Čo si myslia oni, že kto o nich čo vie,
ale čo si myslia ich blízky, ako jeho žena, ako prežíva svoj vlastný osud, svoju tragédiu, a jeho mama. Tak. A to je zaujímavý pohľad. To není obhajoba nejakého vraha. To je zaujímavý pohľad do konkrétnej rodiny. A fakt je to veľmi silné. Je to silné a s tými postavami idete. A niekedy možno, že neospravedlňujete činy jeho, ale chápete, že išiel takými chodníkami. Preto je ten film silný. Ešte raz opakujem, neobhajujem vraha, ale obhajujem postavu, ktorú hrám. A je to zaujímavý pohľad, naozaj. Tú postavu, keď som hral, tak som naozaj si ho užíval. Užíval a som strašne šťastný, že títo talentovaní ľudia to zostrihali tak, ako zostrihali, a že ten výsledok je taký, aký je. Bol si na premiére pár dní dozadu. Teraz si ťa ja predstavujem, že sedíš v tom kresle, v tom kine, obklopený svojimi priateľmi, mm-hmm. predpokladám rodinou, súrodencami. Máš nejaké pocity a pozeráš ten film prvýkrát v živote tak, ako vlastne ho uvidíme aj my, všetci ostatní. Čo ti išlo hlavou? Nič, ja sa viem odosobniť. Mm-hmm. Nič som nekontroloval. Ja som sa do toho príbehu nechal vniesť a nepozeral som sa na seba, že wow, že ja to hrám tak a tak a hrám. Ale videl som tam konkrétnu postavu, ktorá mi fungovala. Mm-hmm. A mal som z nej niekedy aj zimomriavky. A mal som niekedy z nej úsmevný pocit, ale nepozeral som sa na postavu, akože wow, ja som to takto zahral, ale pozeral som sa na ten iný charakter, pretože aj fyzicky som inak vyzeral a vlastne vedel som sa odosobniť. A naozaj si dovolím povedať, že som sa pozeral na príbeh a nepozeral som sa na to, ako som to ja zahral. A to je dobré. No, pre mňa áno. Na konci, keď išli titulky, tak si sa postavil a tlieskal si? Alebo čo tebo lomcovalo? Nie, nakoniec som bol nervózny, lebo na konci Mickeyho je vlastne upútavka na druhý diel, ktorý bude onedlho. Ty ale dávaj bacha, neže nám všetko prezradíš. To sa volá, že Černák. Aha. A chcel som to vidieť. Chcel som to hneď vidieť. Že hneď pustíš to? Prečo, prečo to nevidím, že prečo, že... No, taký som mal z toho pocit. Takže prvý diel je Mickey. A teraz to asi môžeme povedať, keď nám to takto rozprávaš. Áno. Tak vlastne prvý diel, ktorý teraz ide do kina, alebo je v kinách, sa volá Mickey. Áno. A tam bude nadväzovať potom ďalší diel, ktorý sa volá Černák. Áno, Černák. Ja som hrozne rád, že to je rozdelené kvôli tomu, že... A tam tiež hráš ty? Srandujem. Nie, a najlepšie bolo, že môj syn Adam povedal, že keď hovoril o tom, že... Musím, že on bol na tom, hej? Syn Adam, ktorý má 14. To nemôžeme hovoriť, lebo to je nezákonné teraz. Adam, prepáč. Ja sa ospravedlňujem vlastne. Nie, ale vlastne, že hrozne by chcel na to pozvať, ale že sa to nedá, svojich spolužiakov. A vlastne to je viac generačný film. Je zaujímavý aj pre mladú generáciu, aj pre starších. Mám odozvy také, pretože naozaj je pútavo urobený. A hlavne pre ľudí, ktorí nepoznajú našu históriu, je to veľmi dôležité, aby ten film videli. To znamená, že aj mladšia generácia. A vlastne výborný fór mi povedal, že keď hovoril o jednotke moje Zuzke, ktorá to ešte nevidela, tak ona hovorila, že Adam, neprezraď mi všetko, nehovor mi. No. A on povedal, že mami, a vieš, čo bude v Černákovi? Jeho normálne zavrú. A Zuzka, že nehovor mi, však to vieme. Takže vlastne my vieme strašne veľa vecí. Ide o to, že ako to je spracované. Že tam dokonca veci, ktoré viete, v tom filme vám budú veľmi prekvapivé. Podľa toho príbehu, že ako sú. Napriek tomu, že to viete, tešíte sa, že kedy bude ten moment, ten a ten. No ja sa musím priznať, že tento rozhovor je úplne pre mňa, že dokonalý, aby som v ňom pokračovala, ešte by som s tebou prebrala aj chudnutie, zase ešte raz ma hrozne baví cvičenie, hocičo, ale nemáme už čas, takže skúsme sa dohodnúť, že na budúce sa stretneme, keď prídeš do Bratislavy. Dobre, ešte budeme môžeme aj mimo kamier, pokorne. Normálne ako Mickey 1, tak potom bude Černák 2 a my si takto budeme pokračovať. Nie, v každom prípade veľmi pekne ti naozaj ďakujem, že si našiel čas a že si nám porozprával možno veci. Ktoré si aj nechcel. Uh-huh. Ale teraz rozmýšľam, čo som všetko povedal. Ale tak veľmi pekne a naozaj som mala pocit, že sa ti dobre možno so mnou nejako debatovalo. Áno, veľmi dobre. Tak preto som aj tento rozhovor prijal. Ja poviem aj toto, že sú veci, ktoré odmietam, čo sa týka aj mojej práce. Sú veľa rozhovorov, ktoré odmietam. Sú veľa názorov, ktoré odmietam. Nielen politických, ale aj súkromných.
ale veľmi rád som neodmietol a prijal tento rozhovor spolu s tebou. Ďakujem ti veľmi pekne, to je Milan Ondrík a ja ti želám, aby sa ti darilo, aby si bol šťastný a aby si každú úlohu, ktorú zoberieš, takto prežíval ako túto. Môže byť? Ďakujem pekne, snažím sa. Ďakujem, pekný deň. A ja pekne. Čau. Ahojte všetci.